Chceš mäso, čo sa ti bude rozpadať v ústach? Tak poďme na pečenú krkovičku s brutálne dobrými zemiakmi. Najskôr si nakrájme cibulu a šup s ňou na pekáč. Potom si berieme šťavnaté plátky mäsa, poriadne osolíme, okoreníme a natrieme horčicou. Áno, toto je to, čo tam dodá tú správnu chuť. Hodíme to na cibulu a pekáč letí rovno do rúry. Medzitým sa hráme so zemiakmi, rozpučíme ich v zapekacej miske, prihodíme k ním plátok cibule pre extra chuť a posypeme poriadnou dávkou syra. A teraz sleduj ten zapečený syr. Stačí už len naložiť na tanier a klasická dokonalosť je na stole.